dome. Takže aby ten týpek spolu pri mne nenašiel doma, Vanessa prespí u nás, jej rodičia súhlasili. Dobrá, ako dlho chceš ho schovávať? Neviem. Ale Majerik povedal, že má nejaký veľký plán a slúbil, že zajtra sa to vyrieši. To by bolo fajn. Ozaj, Tomi. Vanese o tom nehovoril. Čože? Prečo? No minule, keď sa dozvedela, že po nej idú, tak ušla z domu a tým si to iba pohoršilo. A to čo jej mám povedať? Že čo? Že ju k nám volám? Tak niečo si vymyslí. Že by ju naša mama rada spoznala. Vieš, čo by prešlo skôr? Čo? Kebyže ju prepašujem cez okno. Ale čo? Čo si? Mama by sa úplne zbláznila. A okrem toho ešte o tom ani nevie. Prosím? No tak nepovedal som jej to. Cítil by som sa istejšie, keby si bol pri tom aj ty. Sa vidík.